hysteria, ľudia sa provokujú z každého dráždenia. Vznikne veľká vlna, príde rana, nikto nevie, ktorá bola prvá. Dva sa pochytia, hádžu úterák na zem, púšťajú sa do seba, osa a sršen. A je to vôbec možné, nevidia si do duše, ženú sa za niečím, jak plásnivý rušen. Možno preberie ich rýchly účinný studený kúpel, idú rýchlo aj keď kričia im trochu úper. Myslia si, že každý druhý človek je ich super, púšťajú sa do bitky a začína veľký prúser. Len Boh vie povedať, čo ešte ako bude. Musíš si nájsť životu, tie správne kľúče. Nie je to veľká munícia, nepriestrelná vesta, čo ťa ochránia pre zlým svetom pred skazou mesta. Nevieš určiť čas pohromy a čas zrúčenia, ale vieš sa vyhnúť zbytočnostiam, ktoré ťa uderia. Zachránení sú tí, ktorí uveria, ktorí sa potom pokoria, v púte nesedia. Existujú veci, ktoré ľudí ničia, alkohol, drogy, fed, cigarety, ľudí balamútia. Viacerí skočia na ten veľký chyták, však daj si a potom skončíš, no budú mať mindrách. A veľmi si prajem, aby to všetko bolo inak, aby viedol z tohto podzemia nejaký výťah, ktorý vyvedie ich z tmy a nájdu lepší význam. Pozrú sa na more a majú vlastný prístav. Ľudia, ktorí oslavujú menom terorista, sú ľudia, ktorí veria v niečo a iné ako Krista. Niekto iný není, existuje len jeden Boh, jedna pravda, viera zapričiní lepší život.